Takže... Áno, so sponzorom tohto programu... Všetci sem! Programu všetci sem! Je Ultimate Speed. Áno. Heartbeat Massage Cushion. Dobre, máme to skrknutý do oficiality. Chcem vás tu oficiálne privítať na dnešnom pod Prač Open 2013, ktorý sa káva samozrejme ako tento rok, kodá každý rok, hej. Uče nás prislúbilo veľa zaujímavých hráčov, napríklad túto Kupčo Molnár, náš majster Európy z roku 2009 v tenise a majster amatérov roku 2007. Ďalej jeho prvý super Luboš, ktorý s nám došiel až ďalekej Bratislavy, podunajských, z podunajských biskupíc. Voči hrdlo! My to dvaja sa stretnú vlastne na začiatku v úvodnom. V podstate v úvodnom kole tohto turnaja. Máme tu veľa zaujímavých cien. Anielici vám potom ukážu, ktoré. No a vlastne Pavúk vyzerá nejak takto, že začíname štvrtfinále, potom pôjde semifinále, nasleduje zápas o tretie miesto a nakoniec finále. Vlastne je to Podbranch Open 2013. Dvojice sú Kupčo, Luboš, Kupčo, Sandra, Juro, Peťo a Dáša, Boris. Takže... Necháme sa prekvapiť, do tento turnaj vyhrá. Počkaj, ty fajčíš to, čo je výhoda. To ide cez cigol? Hrať? Lakol som. Kuba vyhral. Kuba postupuje a vyhráva sa. A vlastne, stretne sa s víťazom súboja Kuba Sandra. Vy ste až posledné štvrtfinále, Daška Boris, to by to si pozrieť. Ako televízni diváci to ostane s nami. Ďalší, toto je môj osobný sponzor. Kozel, samozrejme, bývalý sponzor. Nakúpil túto cigaretu. Štedrý sponzor Katy. Túto rakety. A vidíte za cigaretu, alebo čo? Ale však to nemôžete páni cigaretu. Ale dobré, zbejš, pozrieť. Ja sa cítim aj veľmi ten... Egesi, no. Akurát, že ten nepil toľko píva. To je doping, hej! To je doping, ale povolený doping. Chudáci teraz, čo si pozali na Kuba, kľúťa hlavou. To bolo. Maskovaný. Ty si zhorol! To tak je čoľadie, ale poznamo. To ti bude dávať zaň. Dáme na tým výťazným. Úvodný zápas. Podbranch Open 2013, vážení diváci, sa môže práve začať. Ideme opadanie. Ja na to som. Na tým výťazné. Dobre, Kupčo. Boj. Ale bohužiaľ, pre nás Bratislavakov a nás, fanúšikov Kuba, nezvládol Kubo tento zápas a chleba sa lámal vlastne v treťom game sete. A tam Kubo bojoval až zubami nechtami, ale bohužiaľ nezvládol ten zápas a skončilo to 2-1 pre Luboša. Prečo som napísal 2-1 pre Breoného pre Kuba? Ty si tu pes. 2-1 pre Luboša. Luboš postupuje do semifinále. A stretne sa s víťazom Kubo Kubala a Sandra Valašiková. Valašková? Valašková. Ďakujeme za pozornosť. Vo vyrovnanom zápase vyhrala Sandra s nadkúbom 2-0. Česte 2-0. Takže v semifinále bude Luboš Sandra a zavoláte nám Jura, lebo Jura sa stretne s Peťom v semifinále. Juro, čo tu je? Ide sa jednou spáť. Toto je hudba, ktorú som čiak. Čo? Kto bude teraz rozhodovať? Ja teda, ne? Geroj! Prestá, akú, budeš nekaj na teba, ne? No to je nešilo, že? Dobre, ráno. Víš, ako Johnny. Bravo. Johnny, bravo. Jure, hero, on musí si dovoliť spáč. Dobre. Mám to zapisovať niekde, alebo? Najprv, a potom mám to zapisovať. Prevedám si ja. Potom bude rýsovať. Prevedz a stavi, ak ja, Elči, ostatne, 1-0 a čas. Čas načo? Kde by si niekto podal? A to sme nemuseli hrať. Dobre, opodanie. Aj nemusíme hrať zrovna. Opodanie. Mám podanie. Ja nie. Ja mám rozhodnutie. Niečo má podanie. Rozhodnutie.
Jak sa veľu... Jak sa on zamaskuje. Ani škrabošku. Kubo, ty kartár. Juro. Ja som hrala s brother. No, ja som hrala s Lubošom, čiže s ním nemôžem teraz hrať. No, nie, nie. Príprava. Čo, už sa ide? Ne, ešte ne. To ide s tým? Ne, ešte nikam boli. Ešte ne? Asi hram s touto. Ale tá je ťažšia. Alebo není? Ale má podanie, no? Začína sa semifinálový zápas o podanie medzi Sandrou a Lubošom. Pavúk sa nám zamotal tak, že v semifinále sa stretne Lubo so Sandrou a druhom Peťo s Borisom. Následuje zápas o tretie miesto. Koľko je to? 1-0. Už je semifinál? 1-1. To pôjde do smiechot. Napínavé to je. Veru, že aj. Koľko sa to bolo, aký hnusné. 4-2, no. No bože, Kriste, čakám na one. Vám to padne. Ježiš. Ako vidíte, to naozaj... Budeš nám ešte otrčiť miesto? No... Možno? Sorry, ja som ti skopol pivo. Čo s tebou? Sorry. Sandra je prvá... A ďalšia semifinalista vzíde z dvojice... Semifinalista už nie, ty tu poď. Finalista z dvojice Peťo Boris. Takže osud sa s nami takto zahral. Boris vyhráva 4-2 semifinále napínavého duelu so Sandrou. Boris, troška, koľko je to? 4-2. Dobre. Prečo mi to ide od prirodzenia? Zadá všetkým susedom. Boris premenil svoju prvú účasť na krásne tretie miesto, za čo mu samozrejme celá redakcia športu blahoželáme. Nasleduje finále Luboš Peťo. Luboš, prosím na scénu.
Nevyznávaj sa, Šarko. Ja si idem dať panáka. Ježiš. Však dobre, poďme, posledné v finále. Pani sa bojí? Bojí z výšku. No? Zaujíme. Zápas záverečný, ja, Peter Citera, násadená jednotka z minulého roku obhajca inak, pohľadom povinno. A venuje sa záhradka, čo je nebolo rád sa píšne sa zbierko motýlov a známo. Proti. No, super, Luboš, prvý krát tu je a ja tam vždy žujem, a tiež chodím za nevaďky. Poďme na to, opodane. Jedna nula pre Peťa. Dole. Áno, a tu vidíme kokos! Ježiš, Peťa sa bez odpíva. Nevadí, ale vyhral som turnaj, bože. Opäť a zase. Náš favorita. Opäť preukázal, že je ten najlepší. Ďakujem. 0-2, že? Jeden z tých najlepších. Koľko favoritov malo smolu na tomto turnaju? A daj mi dotnika, šúkam. Ale napriek tomu ľahký žreb a samozrejme zase šťastie a neochvielné sebavedomie tohto hráča zase dokázalo to, že to uhral na plné body. To Kubo odsú mal, takže... My uchodom on je s panami. No panama, no vidíš to. To je práva panama. Jak král! Ďakujem, Kuzmo. S panami cigary tu páči, ako víťaz. Podbranžo Open, no tak príďte budúci rok, vyzvíte ma, možno ma porazíte. Tak a teraz by som vás rád pozval na odovzdávanie cien, ktoré sa bude konať v záhrade nášho ranča, Sancha Panza Podbranž. A tuto máme jedného hlavného delegáta. Pozrite sa na jeho zaujímavú tvár, ktorá... No, úplne má o to záujem. Prvá cena. No už sa pôjde odozdávať? Áno. Ale teraz budeš musieť niekomu odozdávať. No veď ti ju vám dám, no. Si mi dám, Nili. Platil si Čechem? Áno, natočame. Takže, Luboš, tuto vidíme našich troch víťazov. Zhodou okolností majú všetci biele trička, čo je úplne náhoda na turnaji, lebo keď sa pozriete na zbytkový tím, tak sú tam čierna, zelená i biela, ale taká pofarbená aj tuto, ale... Takto. A takto, no tak aj ideme vyhlasovať teda miesta a umiestnenia. Takže na treťom mieste sa umiestnil Boris. Jeden z veľkých favoritov, ale napriek tomu neurobil hanbu. Super. A poprosíme ho, nech sa postaví na piedestál tretieho miesta. Aj Oliu, na to nestáva. Tak, druhé miesto obsadil Luboš, ktorého poprosíme na druhé miesto. Tak, ho pekne natočíme. A samozrejme, prvé miesto obsadil ako minulý rok náš favorit Peter Citera. Hamšík sa... Áno, taká pikoška s kulárov. Hamšík sa strihá podľa jeho strihu. Keď ho raz videl na ulici, tak si povedal, že chce mať vlasy ako Peťo. A odtedy to proste one. Odtedy to proste nesie. A teraz by som poprosil našu krásnu asistentku, aby odovzdala ceny našim víťazom. Tak ťa poprosím. Prvé miesto, či nie, ideme od tretieho. Tak v tretie získava Boris, tam má aj cenu. To je tak v rade. Nie? No. Tak. To sme si dali tak poradného. Ja som si dal inak. To je strašné. Nie, čo až sa kľúčenku dostane? Super. Tretie miesto. Krásne. Kúba, poď sa priblíži. Ďakujem. To je super. Tretie miesto, Borisa. Tak. Hej! Druhé miesto, poprosím asistentku, krásnu. Až to aj oslavovať. Druhé miesto. To čo je? Je,
píšťalka, ja chcem vyrovnať. Keby ťa náhodou niekto, keby ťa náhodou niekto prepadol na Slovnáckej, tak pískaj. A čo? A čo? A opäť prvé miesto. Prvé miesto. A opäť ako každý rok prvé miesto. Dúfam, že už sa nájde konečne budúci rok súbo. Ako super. Ako vyzývam všetkých na svete, nech ma dojdu túto vole poraziť. Nedá sa to vážne. Čo to sa vyjde, vieš? Na krk nedostaneš nič, ale toto kričko na krk. Ďakujem. Aké pekné, to je family, to je čo na kúmu na zem. Dáme ešte večer. Áno, si chcem, Paška, aby som vedel, koľko prepije. Ďakujem. To čo je? Čiže to je paráda. To není vodná majka. Kde sa to vypaluje? Tak, a samozrejme, pekáš, lebo tam mám ešte cenu, uteky. Ďakujem, ďakujem. Áno! Pivo, všetci, ideme. Jo! Jo, ja som... Chcem aj kurva zase, jo. A ten balón čo? Viete, kvapajú mu mi. Vodišom. A však hovoril som. Oslavy nebudú mať koncom. Vážne, jo. Tento dvojhodin... Kto to dostane? Tuším, že môj malý syn. Á, daruj niekomu, koho mu chceš. A čo už s ním, ale celkom... Ááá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 á Náš neuveriteľne raz ročný trojhodinový turnaj skončil. Chodím na výzvu. To nikto nevedel skvieť. Ale mám aj výzvu. Jaký som ostal? To musíš zobrať domov, Peťo. Môžeš dať vedľa toho prvého. Ty pojeba vlaku. Áno, napíš sa z toho, malo by to držať vodu. Ne, vážne? No. Daj si ja rýchlo to vypí. To je sa v tom halušky na Slovensku. Drži to možno sa tieklo, jako. Napísané, prečítajte si ešte, čo tam aj napísané. Všetci na Tešovom nábreží dojdite, takto v septembri bude veľká show. Veľký pingpongový zápas. Čo tam máš napísané? To je nejaký čempo, ty nezávajte. Jaj, no. Super. A to je pekné, to si tak narýchlo stihol. No. A som si uvedomil, že